Matúš. To je ten frajer, čo má rád chleba. Papa ho miluje, chleba je talisman. Keď má zlý deň, dá si chleba a potom už ide po masle. Je to proste frajer, čo viac tomu dodať. Keď nemá loptu, hrá futbal s toaleťákom. Ale keď dojde na zlú známku alebo poznámku, dá si chleba a chilluje. Je to proste chill guy, čo robí lumpárny a za to nemôžem, ja ho nechcem zastaviť. Aj keby som chcel, k čomu mi to je, z pohode si dá chleba, ešte ponúkne aj mňa. To je ten frajer, čo má rád chleba. Papa ho miluje, chleba je talisman. Keď má zlý deň, dá si chleba a potom už ide po masle. Keď dojde dmov, robí si úlohy možno, ale najprv ide hrať Fortnite, trihardí a vyhráva. A to prečo? Papa chleba. To je ten frajer, čo má rád chleba. Patajú mojeho zjobá karizno. Chytal si deň, dá si chleba a potom už ide po masle.